My máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zástupné, dve základné suroviny, aký sa kapustá zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Odborníci už dlho dvíhajú varovný prst, že odolnosť baktérií voči antibiotikám neustále rastie. A raz to môže dospieť do takého štádia, že jednoducho žiadne antibiotika zaberať nebudú. A potom bude veľký problém. A o, tom, o takýchto baktériách sa budeme rozprávať v tomto 24 podcaste. Moje meno je A našou hostkou je Lucia Bírošová z Ústavu potravinárstva a výživy Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Dobrý deň. Dobrý deň. A najprv predstavíme, nie že vás, ale že prečo sme si vás zavolali. Vy sa práve takýmito odolnými alebo rezistentnými baktériami zaoberáte už dlho. Áno, už v podstate od štúdia na vysokej škole, čiže v rámci už diplomovej práce. Mm -hmm. som, tam už som čo začala. vás na nich tak fascinuje? No, fascinuje ma v podstate to, aké sú šikovné a adaptabilné a v podstate ja to stále hovorím, že u nich úplne platí to, čo ťa nezabije, to ťa posilní a vedia to veľmi rýchlo si aj medzi sebou odkomunikovať, predať a byť odolnejšie a bojovať s nami, ako sa dá. Súhlasíte s tým, čo som hovoril na úvod, že, že tá odolnosť rastie a že naozaj to môže dospieť do štádia, že budeme mať problém, že na niektoré baktérie nezaberie nič? Aha, áno. V podstate celá vedecká komunita sa tohto hrozí už dlhé roky a predpokladalo sa skôr, že príde k, k takejto odolnosti skôr než k pandémii COVID-u, hm, ktorý ju zatienil, ale... Ona tu zostala a v podstate, pokiaľ budeme konať stále nejak neuváženie, čo sa týka spotreby antibiotík, antimikrobiálnych látok, ale aj znečisťovania prostredia a podobne, tak oh, tento problém narastá stále a tie predpovede nie sú vôbec pekné. Ako tie baktérie vlastne tú odolnosť získavajú? No získavajú ich dvoma spôsobmi. Je to buď tak, že si vyvinú mutáciu v nejakom géne, Čiže začnú buď napríklad produkovať enzym, ktorý rozloží to antibiotikum, alebo zmenia si cieľové miesto pre to antibiotikum. Ďalší klasický mechanizmus, ktorý spôsobuje ešte to, že sú odolné voči viacerým typom, viacerým triedam antibiotík, je, že si naprodukujú tzv. efluxné pumpy, ktoré vypumpovávajú antibiotikum z bunky, čiže nedocieli sa tá koncentrácia antibiotika v bunke, ktorá by ju zabila. Takže to je jeden mechanizmus, čiže to, že si vytvorí mutáciu. Druhý mechanizmus je ten, že tu ten gen odolnosti od niekoho dostá. Do, dosta, dostane. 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 Čiže o, to si veľmi ľahko predávajú. Tam sú tiež v podstate tri mechanizmy. Taký úplne najčastejší je tzv. konjugácia, keď sa dve baktérie spoja. Je to ako keby si podali ručičky a vlastne si podali tento gén. A takto dochádza k tomu šíreniu veľmi rýchlo rezistencie. Čiže oni si vedia odovzdávať vlastne informácie, že čo ano. robiť, keď príde nejaké antibiotikum, tak Presne treba tak. to urobiť toto. Presne tak. A je, to, je to spôsobené naozaj tým, čo sa hovorí, že tých antibiotík užívame nadmerné množstvo? Je to jednak tým, že sa berú neuvážene mnohokrát. Nie len to, že sa berú pri ochoreniach, pri ktorých není treba napríklad pri vírusových ochoreniach na ktoré vám antibiotika nezaberú, je zbytočné brať antibiotika. Áno, niekedy vám ich hm, doktor predpíše, ale to už súvisí s tým, že keď máte vírusové ochorenie, ste náchylnejšie na to bakteriálne, ktoré sa tam pridruží a ešte viac vám oslobuje imunitu, čiže tam tie antibiotika, oni už majú svoje skúsenosti a vedia, že pomôžu. Ale ak naozaj máte iba nejakú chrípku, vyležať a mm. bez antibiotík. Mm. Ďalšia vec je... Oh, Nesprávne užívanie. Niekto si dá jedno, dve tabletky a už povie, že mne už je dobré, nedobere a koniec. A tým pádom tie baktérie len tak poštekli, oni si povedia, Áno, že joj, ale presne prežijú tak. to. Presne tak, s tým, že teda <coughs> ešte si môžu, tým, že tam dojde tzv. selekčný tlak, že cítia, že je tam to antibiotikum, takže začnú si budovať. Stačí, že jedna si vybuduje túto odolnosť a potom ju môže predať ďalšie. A... Uh, už tu máme problém. Uh -huh. Sú problémom aj antibiotika pri chove zvierat, o ktorých sa dosť veľa hovorí. Viem, že v Európe sa to už veľmi nerobí, uh, ak sa nemýlim. No, ľudí si myslí, že máme napríklad, čo sa týka potravín, že máme v obchodoch, v reťastoch, ja neviem, kurence s antibiotikami Dobre, občas sa zachytí nejaký prípad, ale to okamžite ide, o, sa stiahuje z trhu. Pretože od roku 2006 je v Európskej únii striktný zákaz používania antibiotík o, na iné účely, než na liečbu vlastne týchto zvierat. Mm -hmm. A aj keď liečite to zviera, tak potom musí byť v určitej ochranej dobe, kým to antibiotikom sa vyplaví a už není v tom mese, dajme tomu, alebo v mlieku. Takže o, u nás je striktný zákaz a nesmie to byť. V, kedysi sa aj u nás používalo, ale treba v Amerike alebo v niektorých štátoch o, mimo Európsku úniu sa vlastne antibiotika používajú na tzv. zväčšenie o, hospodárskej hmotnosti zvieraťa, pretože sa zistilo, že keď krmia napríklad tú kravičku antibiotikami, tak o mnoho lepšie naberá na, na hmotnosti, čiže nakrmite a máte viac mesa z toho lepší zisk. Mhm. Takže, a tým pádom to môže prispieť k odolnosti tým pádom to, tých baktérií. Nie len, že prispie, prí, môže prispieť, ale prispieva bohužiaľ hmm. k odolnosti baktérií. A na toto vlastne poukazujú vedci roky. A vlastne jeden z krokov, ktorý aj únia tomu robila, je práve, že od 2006. je striktný zákaz používania antibiotík. A pomohlo to nejako? Prejavilo sa to? Hmm, a... Keď si pozriete v podstate údaje, ktoré ukazujú mapy a jednak spotreba antibiotík, jednak výskyt rezistentných baktérií, tak keď si pozriete aj napríklad nejakú tú Južnú Ameriku a podobne, kde napríklad v niektorých štátoch nie len, že sa to používa v chove zvierat, ale takisto si môžete v niektorých štátoch kúpiť antibiotika nie na predpis, ale ako bežný je, riek tak o, tam je ten výskyt tých rezistentných baktérií vyšší v porovnaní mm -hmm. s nami. Čo môžu tie rezistentné baktérie spôsobiť, teda keď už budú odolávať antibiotikám? Aké sú také tie hrozby a rizika? No, hrozby sú pekné, pretože keď si zoberiete, tak takýmto štýlom sa môžeme vrátiť do doby veľmi, veľmi dávno, keď ešte antibiotika neboli. A to, že nám vlastne antibiotika nebudú zaberať a budeme umierať na bežné infekčné ochorenia, ktoré v dnešnej dobe idete k lekárovi, dostanete antibiotika a za týždeň ste fit. Uh -huh. To sa môže stať, že toto nám nebude zaberať a umriete na úplne bežné ochorenia. Uh -huh. Takže... Ktoré si možno ani nevšimnete ano, v dnešnej dobe, keďže, keďže sú na to lieky. Vy sa špecializujete na výsky takýchto baktérií v potravinách. Áno. Ako sa dostávajú do tých potravín? No, do tých potravín tam je tých ciest viacej. <kým> Jednak my, okrem potravín, sme sa zamerali aj na odpadovú vodu, čo mnohí sa divia, že teda, čo má odpadová voda s potravinami. Ale keď si vezmete, tak odpadová voda ide do čistiarne odpadových vôd, kde sa prečistí. A ide do nejakého tzv. recipientu, či už rieky, alebo morí a, a tak ďalej. No a tým sa vám dostá do prostredia. O, sem, v tej prečistenej vode sa vám dostanú aj niektoré odolné baktérie, pretože neprečistí to všetko, niečo tam zostane. A tie môžu následne šíriť tú rezistenciu v prostredí. Keď si to vezmeme, o, tak... V riekach máte ryby, ďalej používa sa to, treba so, niekto má domácu čistiareň odpadových vôd, mm. povie si prečistenou vodou, zužitkujem, polejem, polejem si ne? s ňou záhradku. <laughs> Hovorím, kým si poleje kvety, tak je to OK, ale pokiaľ si poleje hlavne také skôr listovú zeleninu a potom ju síce, aj keď ju umie, tak nie vždy toto samotné umytie môže zlikvidovať všetky, alebo teda všetky baktérie, pretože sa zistilo, že za určitých okolností baktérie vedia prejsť aj do vnútra rastliny. Čo kedysi také niečo sme, o tom sme nevedeli. Takže dostanú sa cez tie takzvané prieduchy. Cez prieduchy sa dostanú, vedia sa dostať do vnútra rastliny a tým pádom to ani nevymiete. A najlepšie na tom je, že tej rastline to vlastne nič neurobí, pretože sú to baktérie živočíšne, ja že ľudské. Čiže rastlina s tým v pohode existuje, ale ako náhle sa dostane do človeka alebo do zvieraťa, tak môže byť problém. Áno, pretože za normálnych okolností tá rastlina má tiež svoj obranný systém, ale zistilo sa, že ten funguje na nejaké tie rastlinné patogény, mm -hmm. ale na tie naše nie. <tínsky> <tínsky> tie čistiarne odpadových vôd, o ktorých ste hovorili, tam ste v rámci vášho výskumu zistili zaujímavé veci, že to je priam uh, rodisko takýchto baktér, že tam majú absolútne ideálne podmienky. Áno, pretože keď si vezmete, že čo je odpadová voda. odpadová voda, berme teraz komunálne, klasické naše čistiarne odpadových vôd, kde ide odpadová voda z našich obydlí, ide tam odpadová voda z pracovísk, z nemocníc, zo všelijakých DDS a tak ďalej. No a je to veľký mix. Jednak tam máte liečivá. Čiže v, v nízkych koncentráciách, pretože či už zmetabolizované, nezmetabolizované. Ďalej o, máte tam rôzne antimikrobiálne látky, už len, ktoré použijete, keď si umývate zuby. Tak uh -huh. v zubnej paste máte nejaké antimikrobiálne látky. O, k, typickým prípla, prípadom je tzv. triklozan, ktorý je v niektorých o, pastách, ktorý je fajn proti gingivitíde. A vy ho vlastne, ak si umiete zuby, vyplujete, ide vám ide to, to do odpadovej no. vody. Ďalej sú tam všetky možné lieky, lebo však v dnešnej dobe <laughs> o, šťastný ten, kto nič neužíva. A, a o, s tým všetkým vám idú aj baktérie, pretože umývate sa, vyplúvate, samozrejme idete na, na záchod, takže to všetko vám bere aj baktérie. Sú to baktérie citlivé, sú to baktérie odolné, a toto všetko, tento mix vám ide na čistiareň odpadových vôd. Tam vám to postojí, kým sa to prečistí o, skalom a tak ďalej. A zistilo sa, že áno, že je to obrovský mix mikroorganizmov, nielen baktérií, ale aj ďalších. Ale teda my hlavne teda o tých baktériách hovoríme, pretože tie najľahšie získavajú túto odolnosť. A je to mix všetkých možných látok vo veľmi nízkych koncentráciách. je dobre tréningové prostredie, Áno. že len to tak akože... Sú to, sú to, Je to práve to, čo som hovorila na začiatku. Čo ma nezabije, to ma posilní, mm -hmm. pretože sú to koncentrácie, ktoré nezabijú tú baktériu, mm -hmm. ale zároveň na ňu tak mierne tlačia, že ona si povie, že tak vybudujem si takú a takú mutáciu. Mm -hmm. A práve tie mutácie na to, aby jej sa lepšie prežívalo, vedú k tomu, že je odolná. A zároveň sa zistilo, že za takýchto podmienok, týchto určitých pri prítomnosti niektorých tých látok, sa aj zvyšuje to podávanie si ručičiek, ten uh, transport tá komunikácia medzi Áno, tými presne. baktériami. Čo sa s tým dá robiť, lebo tá voda v tých chistiarnách sa sa hádam ani nedá nejak, že absolútne sterilne urobiť, to by musel byť nejaký vražedný chemický mix, aby to bolo úplne že sterilné. Čo sa s tým dá urobiť je to, že ešte vlastne ako vychádza prečistená voda, tak sa robia ešte tzv. aj terciárne dočisťovanie odpadových vôd, kde sa dokáže tá voda zbaviť ešte ďalších a ďalších či už oh, mikropolutantov, pretože zistilo sa, že tá technológia je stará viac ako 100 rokov, ne. ale lieky a rôzne látky, ktoré užívame, tak sú novšie a tá technológia nestačí na odbúravanie týchto všetkých látok. Takže potom ešte za tak tzv. terciárne dočisťovanie, ktoré by tú vodu ešte prečistilo. Samozrejme, není to úplne dobré na pomaly deionizovaná, a Ale <rý> práve, vodou. že úplne ano. destilovaná voda tiež To, tiežne, to je nie je, riešenie. lebo k tým, že vám to ide do toho recipientu, tak to potrebuje <rý> mm -hmm. niečo mať. A robí sa toto terciálne držíctovanie? Na niektorých čistiarniach áno, niektoré to majú, ó, niektoré čistiarne majú aj napríklad ó, pomocou filtrov, že sa ešte prefiltrováva, ale tejto problematike to viac vedia jasné, kolegovia jasné. z My zostaneme pri tých potravinách. Poďme sa na tie potraviny. Keď som sa s vami rozprával, ste hovorili, že najväčším takým zdrojom takýchto odolných baktérií sú morské plody a ryby? Či ako to je? Dobre som to pochopil. Uh, no, sú dobrým zdrojom, závisí od toho, kde sa nachádzajú. Hej. Keď si pozrite, že máte napríklad odtok z čistiarne a je niekde v blízkosti, lebo keď si zoberiete morské plody, krevety a tak ďalej, sú mnohokrát pestované, no, že nie sú odchytávané, ale sú pestované mm -hmm. v takých o, klietkách alebo sieťach. A závisí veľmi od toho, či sú treba v blízkosti alebo po spáde toho odtoku čistiarne. Mm -hmm. Čiže aj, aj na tom to závisí. A si sme tak povedali, že v podstate tá morská voda, tá koncentrácia soli, tam sa predpokladá, že tam nebude také zastúpenie tých baktérií, ale... Asi ste zle predpokladali. <laughs> Áno, oni sa vedia aj na to dobre adaptovať. Tak je. Uh, to znamená, že, ja neviem, také, také jedlá ako suši alebo také, z takých tých surových rýb. Môžu byť zdrojom? Samozrejme, môžu byť zdrojom aj patogénnych mikroorganizmov, aj rezistentných mikroorganizmov. My sme sa zaoberali aj týmto, že sme vlastne odoberali a pokúpili sme si suši na Dobrý výskum. Čo, čo, čo sme, sme skonzovali a čo sme teda hodili na analýzy. Zistili sme, že... Vyskytujú sa ale nie v nejakom veľkom množstve. Mhm. Takže to suši by som povedala, <laughs> že je ešte najlepšie. Aha. Tou tepelnou úpravou sa tie baktérie ničia? Áno, tepelnou úpravou áno. Preto sa odporúča vždy tepelne upraviť. Takisto o, keď už sme pri živočišných potravinách, tak to bolo aj so surovým mliekom s mliekomatov, mhm. ktoré je tiež živočišná komodita. A vždy na tom mlieku máte bolo upozornenie, že prosím, prevarte si to mlieko, aby sa tam zlikvidovali tieto mikroorganizmy. Tam pri tých mliekach, tam to bolo horšie ako pri tom suši. Mm -hmm. To suši bolo celkom v pohode. Tak ono zasa mlieko je tiež tam tie baktérie jednoducho musia byť ano. to je jedna vec a druhá vec. Áno, to... je jedna vec, že sú tam, všelijaké tie probiotické alebo baktérie mm -hmm. mliečného kysnutia, tie také tie benefičné baktérie. Mm -hmm. Druhá stránka je, že sú tam teda aj o tie horšie, ktoré nemusia vyvolať ochorenie, vždy závisí od dávky a od stavu jedinca, ale môžu. Takisto čo sa týka tých rezistentov, mnohí sa hrozia, že pre Boha, že všade to zistíte a tak ďalej, že z toho pomrieme a všetko možné. Nie, ono ide o to, že tie rezistentné baktérie sa do vás dostanú cez tráviaci trakt, môžu cez vás prejsť, ale horšie je to, že môžu jednak tú genetickú informáciu o tej rezistencii predať vašim baktériám, ktoré máte v črevnom trakte a vy ich ďalej vylúčite do tých odpadových vôd mm -hmm. a ide to. A teraz mi tak napadlo, oni to odovzdávanie tých informácií to prebieha len v rámci jedného druhu, alebo aj úplne cudzie baktérie si môžu takto. Je to najčastejšie v rámci jedného druhu, ale vedia si to predať mm -hmm. aj, keď nie sú v rámci jedného. Hovorili e sme o tepelnej úprave. Zelenina je príklad, ktorá, ktorá sa teda... Robí sa aj tepelne upravená samozrejme, ale ve väčšinou teda surová. E Dajú sa aj tam takéto potenciálne nebezpečné. Baktérie. Áno, nájdu sa aj tam. To sme mali jednak pri, keď sme pozerali veľmi oblúbené smoothie drinky, mm -hmm. ktoré naberajú na popularite jednak vďaka tomu, že je to zdravé. Zdravé, je to výživné, je to chutné. Ale na druhej strane, keď sa na to človek pozrie z mikrobiologického hľadiska, tak keď som s ním začínala, myslela som, že treba budem potrebovať väčšie množstvo vzorky, že tam nič nezachytíme a tak ďalej. A bola som veľmi prekvapená, <rý> že teda zachytili sme a zachytili sme teda práve aj rezistentné baktérie. očakávali sme, že to bude na základe suroviny použitej. Mm <rý> napríklad, keď tam bude ovocie, ktoré sa šúpe, tam nebudú mikroorganizmy, respektíve v menšom množstve a práve pri tom, keď sa použije nejaká tá listová zelenina do smuty a tak ďalej, takže skôr to, čiže sme sa orientovali, že sme si to tak rozdelili a pozerali sme podľa druhú smuty a nakoniec sme zistili, že je to viac o, o hygiene prevádzky asi by som povedala, takže čiže skôr mo to kopírovalo aha. prevádzku než tú súrovinu. Ale predsa len viem, že ste mi spomínali e, múku napríklad, že to môže byť celkom zaujímavý zdroj, aj keď sa to nezdá. Áno, múka nás v podstate docela prekvapila, pretože to vyťahli pred pár rokmi, o, keď bolo v Amerike, v Kanade, mali o, epidémie práve z múky. A o, teda sme si povedali, že pre Boha múka, že, <laughs> tak asi tam majú kontaminácie v mlinoch a tak ďalej. A že na druhej strane múka k by jedol surovú múku, veď to sa prepeče a není problém. Mm -hmm. No ale o, jednak sa menia trendy stravovacie, to je veľký problém. Mnoho ľudí sa teraz orientuje na ro, alebo surové potraviny, ano. proste ako je to zdravé a tak ďalej. No, zdravé odtiaľ potiaľ by som povedala, pretože naozaj z toho mikrobiologického hľadiska je naozaj lepšie prepečené. <rý> Myslím, hmm. že mnoho ľudí do, do, dobre vie rizika surových vajec a táta taráku, ktorý je ro. A, takisto je to aj pri týchto rastlinných. No a, a na druhej strane nás upozornili ešte aj na to, že... Áno, pečiete tú múku, ale už pri príprave, už len keď doma sa pripravujú koláče, to ochutnáva sa Aha. cesto a môže byť vyššia dávka, môže to ochutnávať dieťa, ktoré pomáha s pečením. Mhm. Ten organizmus nemá ešte tak vyvinutú imunitu a môže sa stať, že ten malý človek bude ohrozenejší ako ten dospelý. Mhm. Takže toto bol problém. My sme sa pozreli na jednak na múky nás ale zaujali nás aj prášky. o prášky prášky, je... prášky. prášky, rastlinné prášky. Je ono sa prášky. to hovorí, že máte kokosová múka, gaštanová múka, Aha. ale ono není to múka v tom pravom zmysle, je to prášok v podstate. Mm -hmm. No a zistili sme, že práve tieto prášky, alebo tieto rastlinné, no aj pšenica je rastlina, takže <laughs> aj to je rastlina múka, hey, ale tieto neštandardné, neštandardné múky, múky sú na tom horšie ako klasické. Takže čo bolo ešte horšie o, tak o, no, niekedy nájdete u toho výrobcu, na internete napríklad odporúča, že sú zdravé, majú rôzne mikronutrienty a tak ďalej a odporúča napríklad pridanie si lyžičky takéhoto prášku do jogurtu alebo do smúty. A to už je problém, súrovom, lebo už je to, to v, súrovom v súrovom stave. stave. Mm -hmm. Takže hovorím, keď to upečete, problém to není. Ešte závisí od toho, ako to upečete. Naražate asi na pizzu, to bolo v Taliansku? Čiže A, v, to? Vo, vo Francúzsku. Presne tak. Povedzte. To bolo asi 2-3 roky dozadu, keď mali uh, epidémiu, uh, ktorá u niektorých skončila aj smrťou. Horšie, že, áno, horšie, že u malých detí pretože išlo o pizzu, zmrazenú pizzu, ktorú si doma upečiete a oni ju neupiekli tí konzumenti podľa návodu od výrobcu, ale dali ju vlastne do tej trúby iba na nejaký čas ktorý nestačil. Tie mamičky zväčša hovorili, že je to také už... Také mekučké. Mm -hmm. áno, že nie je to tak úplne dopečené, ale je to také nabobtnané, mekučké, že je to lepšie pre tie, práve pre tie deti, čo teda je prúser. Mm -hmm. A tak to došlo vlastne, zistilo sa, že práve to cesto tej píce bolo kontaminované. Ešerichy a čo za normálnych okolností, naša dobrá baktéria, Vežná ktorá nám baktéria. aj vitamíny, mm -hmm. produkuje, ale... O, sú určité jej kmene, ktoré sú veľmi nebezpečné a ktoré e, môžu končiť aj smrťou. A zistilo sa, odkiaľ sa dostali vlastne tie baktérie do tej pice? Skúmalo sa to? Či to je výrobca, či to bol výrobca, alebo... Mm. Zatiaľ... Alebo to je len prírod, prírodzený výskyt, že jednoducho... Zatiaľ, sú? Som, zatiaľ som sa nestretla mm -hmm. s tým, že teda, čo vypátrali, že odkiaľ to došlo. <laughs> teda. Keď hovoríme o týchto prípravách, alebo o týchto epidémiách, aj klíčková epidémia bola, ak sa neviem. Klíčková epidémia to bol, myslím, že rok 2011. A to teda, myslím, že to začalo v Nemecku a bol to veľký problém. Lebo tam veľmi dlho zisťovali, že čo. Bola to vlastne taká multišátna epidémia, zasiahlo to veľa ľudí a najskôr boli podozrivé, tuším, paradajky, potom uhorky zo Španielska a všetko možné. A nakoniec sa zistilo, že sú to klíčky z Egypta, a tzv. senovky gréckej. Ono je to tiež ďalšia súčasť moderného stravovania, no, áno presne tu vidíme tú zmenu tých stravovacích návykov, že dám si šalát, kde si pridám tieto klíčky. A tu bola práve táto tzv. šigotoxinogéna Escherichia coli, ktorá produkuje toxín, ten vám robí najväčšiu zlobu. A okrem toho teda bola aj rezistentná voči niektorým antibiotikám, takže ďalší problém, <súdňujú> je ešte horšie sa jej zbaviť. Čo vlastne rozhoduje o tom, že z tej infekcie bakteriálnej je choroba, epidémia a niekedy ani nie? No Rozhoduje o tom, ako som povedala, dávka. Čiže koľko toho mikroorganizmu, aké množstvo o, sa dostane do vášho organizmu, mm -hmm. aj to, v akom ste vystave. To znamená, ak ste nejak imunokompromitovaní, už len to, keby ste mali chrípku, tak ten váš imunitný systém je oslabený. Už to môže byť väčší problém ako za normálnych okolností. Tiež závisí treba od veku. Samozrejme, zväčša starší ľudia a malé deti sú ohrozenejšie, pretože ten imunitný systém bude ešte ne nevymodelovaný presne tak, jak by mal byť. Ej, ako keď dávame deti do škôlky a chytajú tú imunitu. A u starších ľudí už zasa nefunguje tak, ako by mal. Čiže, keď sa bavíme o tom, čo zohráva všetko tú dôležitú úlohu, tak je to, koľko je tej baktérie koľko do seba dáme a v akom stave sme. Mm -hmm. Ešte závisí aj od tej samotnej baktérie, aké má tzv. faktory virulence alebo faktory patogenity, nakoľko je schopná prejaviť tú infekciu, alebo sa udržať a šíriť mm -hmm. to ochorenie a bojovať. Lebo tam je to zaujímavé, to ste spomínali, spomínali tú e coli ktorá sa normálne vyskytuje, ale zrazu je jak prepne a, áno. a je vražedná. Áno, áno. Ono je niekoľko typov týchto ešerých e coli e ktoré sú zlé mm -hmm. a v podstate pre náš organizmus a spôsobujú nepekné črevné problémy a v tom horšom prípade to dochádza až k tzv. hemolitickou uremickému syndrómu, kedy proste ide z vás krv a no, není to pekné. No a s tými antibiotikami v takýchto prípadoch sa čo robí? Čo môžu V takýchto prípadoch robiť? práve antibiotika pomáhajú, pretože šerichia kolí je baktéria a čiže tam sa nasadia okamžite antibiotika. No a keď nezaberajú, čo potom človek zomrie? Alebo to je? No a keď nám nebudú zaberať, tak... Mm. O, jedine posilní ten náš imunitný systém. Z tohto ohľadu sú do budúcna práve dobré vakcíny, ktoré sú mnohokrát kritizované a s ktorými máme problém, pretože antivax je pomerne silný. Mm -hmm. Ale keď si vezmete aj v súčasnosti, máme vakcíny proti niektorým baktériám, proti meningokokom sa očkuje a podobne. Čiže nie len proti vírusovým ochoreniam, ale aj proti bakteriálnym sa vieme takto chrániť. Mm -hmm. Čiže do budúcna, no momentálne videla som, že teda umelá inteligencia navrhla antibiotikum, ktoré by malo zaberať na všetko. Do, otázne je dokedy. Do, otázne si, no. je presne dokedy, pretože pri každom antibiotiku si vždy mysleli, že bude zaberať a zabera, ale chvíľu. Aha. Takže oni si dokážu veľmi dobre vybudovať tie cesty ak som tomu dobre rozumel, to sú vlastne nekonečné preteky, že raz dobehneme tú baktériu, ano. potom zase utečie a tak o, ďalej. Sú tam mechanizmy, ktoré sa snažia o, veci dorábať. Napríklad, keď si kúpite v súčasnosti, keď vám predpíšu ampicilín, tak už vám zeča predpisujú tzv. betalaktámové antibiotikum a už vám ho predpisujú tzv. amoxiklau napríklad, čo je ampicilín s kyselinou klavulonátovou, ktorá je v podstate tzv. inhibítor beta-lactamás. sú... to už začínate <laughs> rozprávať takým zvláštnym jazykom, <laughs> ale skúsme pokračujme. Na začiatku som spomínala, že z jedným z tých mechanizmov tých rezistentných baktérií je to, že si dokážu naprodukovať enzymy, ktoré rozkladajú antibiotikum. A veľmi typické je to pri týchto beta-lactamových antibiotikách, že sú tieto tzv. beta-lactamázy, čiže enzymy, ktoré rozkladajú ten betalaktámový kruh, tzv. antibiotik a tým pádom to antibiotikum je neúčinné. Mm -hmm. Betalaktáma je v súčasnosti no, strašné kvantum a sú strašne rozdielne a spôsobujú veľké problémy, lebo tieto tzv. inhibítory, ako je napríklad taký sen na klavulánova, tak fungujú iba na niektoré, nie na všetky. Mm -hmm. Takže... Oh. Čiže tie, ak by som to pochopil, či som to pochopil, tie inhibitory sú vlastne také brzdy, ktoré brzdia tú baktériu, aby produkovala tie enzymy, Áno. ktoré ničia antibiotika. Áno. A tým pádom tá antibiotikum by mohlo zabrať. Presne tak. Dobre, pochopil som. Zvyšuje to tú účinnosť antibiotika. <laughs> Jasné. Váš výskum sa, pokiaľ viem, zaoberá treba aj tým, že ako, ako, tú, ako tie odolné baktérie nie, že zničiť. Možno nezvyšovať ich odolnosť. Treba, že priebežne ich eliminovať. Viem, že ste vyvinuli také nejaké, ff, ako to nazve, granule. Aha, myslíte teraz, áno. čo sa týka v rámci aj čistenia odpadových Čistenia napríklad, vôd, áno. To práve s kolegami máme spoluprácu. Tá spolupráca vznikla primárne na tom, aby sa čistili odpadové vody, hlavne od tých chemických mikropolutantov. Mm -hmm ktoré sa dostávajú do prostredia a zároveň popri tom my pozeráme, na koľko to vie likvidovať aj baktérie, či už citlivé alebo odolné. A niektoré z tých metód sú naozaj veľmi účinné, len na druhej strane my musíme pozerať aj na to, aké sú náklady na túto technológiu, ako potom likvidovať napríklad, keď sa tam použije nejaká látka či sa ju dá vyťahnuť, ako vyťahnuť a tak ďalej, či mm -hmm. tam zostane niečo, nezostane. Takže o, tiež sa musíme pozerať na to, aká je tá voda, ktorú použijeme. Preto je najľahšie to robiť na tej prečistenej vode, kde už treba nemáte nejaké tuhé častice, ktoré by inhibovali celý ten proces čistenia, mm -hmm. dočisťovania. Čiže týmto smerom sa jeden, teda jeden je, zo smerov vášho výskumu. Uh, Nehovorím, že vy, ale e, robí sa treba výskum aj takým smerom, že čím by sa tie antibiotika dali úplne, že nahradiť. Áno, aj v tomto smere sa robí výskum, možno ste počuli, fagová terapia. Nie, nepočul. <laughs> Sú tzv. bakteriofágy, ktoré dokážu no. zneškodňovať baktérie a práve z tohto ohľadu sa tiež zameriavajú niektoré výskumné skupiny na to, ako by sa to dalo pomocou fágov. Ale nie je to úplne najjednoduchšie, lebo takisto fágy máte špecifické pre rôzne typy baktérií. Čiže baktérie by sa nasadili proti baktériám? <clears throat> To sú ví a vírusy, čiže menšie časti. Nie, bakteriofágy sú, sú ako vírusy, vírusy Áno. jasne. Aha. Áno, takže oni v podstate spôsobia to, že nasadnú na tú baktériu, vpustia informáciu ju o, tzv. Rozlizuj, rozložia, aj o... takzvané rozlízu, rozložia, ona praskne a vypustí svoj obsah. Čiže mm -hmm. takým nejakým spôsobom fungujú bakteriofágy. Potom oh, sú to... Mm, mm, aj rôzne typy zvyšovania imunity, svojím spôsobom, o, rôzne imunoterapie, ale to je ešte skôr tak o, v tých prípade týchto baktérií extra rezistentných, skôr tak do mhm. budúcnosti. Takže, no a potom o, vieme sa pozrieť ešte aj do prírody m, určité látky prírodného charakteru, veď konec koncov aj pôvodné antibiotika, práve aj tie betalaktámové antibiotika, ktoré som spomínala, sú prírodného charakteru, lebo sú produkované hubou, plesňou mm -hmm. hovorovo povedané, <súdň> takže sú tiež prírodného charakteru. Ale aj niektoré látky z rastlín dokážu mať tieto antimikrobiálne účinky. Či už ich používať ako samotné antibiotika, to až tak moc nie, ale v kombinácii s antibiotikami práve na vylepšenie tej účinnosti, je to skôr lepší pohľad. No z toho, čo sme tu aj doteraz povedali, teda čo ste vyhovorili, má to, tento problém tých, tej rezistentnosti tých baktérií nejaké riešenie? <laughs> Také, že definitívne, že budete tomu zabaliť, že už nemám čo robiť? Uh, myslím si, že definitívne asi, asi nie. <laughs> Neviem, možno tak pár generácií dopredu, ale e, nemyslím si. Myslím si, že gen, e, rezistentné baktérie tu boli odjak živá a budú tu. Ono to není prípad, že e, kedysi neboli a teraz sú, pretože e, tým, že... Mm, mikroorganizmy samotné produkujú antimikrobiálne látky, a tie antibiotika, aby sa bránili pred baktériami, tak druhé zase majú prírodzené mechanizmy, aby sa im bránili. Mm -hmm. Čiže tá rezistencia tu vždy bola. Ide iba o to, že to neuvážené používanie, už len penicilín, keď došiel, tak sa začal používať vo veľkom a už sme zachránení. A Áno, na to, to čarovné gulky a všetko možné, že už sme zachránení. A veľa sa ho použilo, naozaj zachránil veľa životov. Ale s tým neuvaženým používaním, samotný pán Fleming povedal, že je otázka času, kedy sa voči tomu vyvinie rezistencia a mal pravdu. Čiže teraz neviem, či no, som, no, no, som sa zamotal. Z, z toho, čo hovoríte, je jasné, že definitívne riešenie neexistuje, ale môžeme to tým baktérom aspoň stiažiť. Áno. Aby to nemali také jednoduché. Určite môžeme, môžeme si pomôcť tým, že... Ne, tak ako vždy apelujú vedci aj, aj autority, proste nie žiadne neuvážené o, užívanie antibiotík, nie zbytočné užívanie. Znečisťovanie prostredia takisto k tomu prispieva. To sme aj my zistili, že nízke koncentrácie látok, ktoré nie sú antibiotika, nie sú antimikrobiálneho charakteru, dokážu takisto spôsobiť to, že tá baktéria je o, odolná, pretože je to na ňu tlak. Mm -hmm. Takže o, zlepšiť toto. Len ja vravím, že no, Európa sa síce snaží, ale Európa není celý svet. <laughs> tak uvidíme, čo teda prinesie budúcnosť, akým spôsobom sa to bude uberať. Možno, že aj tie slova, čo ste hovorili, si niekto aj zoberie k srdcu. Ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdia za rozhovor. Ja ďakujem. <laughs> Dovidenia.